Takže čaute ľudia a dneska budeme prankovať my dvaja na môjho malého brášku Tobiaska Beleša. To znamená, že ideme na to. Chcem sa vás pýtať jednu vec, lidi. Keď máte radi Messiho, dajte odber. A keď Ronalda, tak dajte like. Potom si to ohodnotíme v ďalšom videu. Ale poďme už teda na to prankovanie, keď sme tu. Ľudia, ideme prankovať, takže dnes použijeme na to špeciálneho hada. Tak ideme ho nastrašiť haďom. Ľudia, teraz buďte ticho, on tu spí. Takže ľudia, ďalší prank spočíva v tom, že pôjdeme takto v neviditeľnom plášti za ním a nastrašíme ho. Inak, čo je toto? Mali by ste dať odber na tento kanál. Ten, kto mi dá odber, je automaticky zapojený do súťaže o natočenie videa so mnou. Takže sa tam poriadne zapojte, aby ste to nezmeškali. Takže ideme na ten prank. Poď, ideme sa skovať. Sme práve pod tým plášťom, preto tak zle vidíte. Takto je to nad tým plášťom, takto vnútri. Ja vôbec by nás nemalo byť vidieť. Yes, tu je. Tu je, on nás nevidí. Teraz sa bude čudovať, čo to zvalilo. Čo bolo? Čo je? Prečo mi to tu levituje? Ste vy normálni? Za ten neviditeľný plášť už! Choďte preč! Tu máš! Dobre ľudia, teraz sa im ja oplatím, takže ideme. Fajn, ideme na to. Tuto teraz sú vo fitku, tak ideme. Poď.